Na Slovensku sa začal festival zručností. Ide o podujatie, ktoré podporuje celoživotné vzdelávanie a rozvoj schopností. Počas celého týždňa prináša sériu konferencií, seminárov a workshopov. Do programu sa zapájajú školy, inštitúcie aj odborníci z praxe. Na Slovensku odštartoval festival zručností, ktorý už po tretíkrát prináša týždeň plný workshopov, diskusí a inšpiratívnych programov. Podujatie sa koná pod záštitou Štátneho inštitútu odborného vzdelávania a je venované všetkým, ktorí sa chcú učiť, objavovať nové možnosti a zlepšovať svoje schopnosti. Štátny inštitút odborného vzdelávania je organizácia priamo riadená z Ministerstva školstva, ale v každom prípade riešime aj súťaže v rámci odborného vzdelávania a v rámci stredných odborných škôl. A jedna z vecí, ktorá zaznela, že podporovať talenty v rámci stredného odborného školstva, v rámci žiakov, ktorí študujú na odborných školách, je veľmi dobrá myšlienka, pretože vieme, že je tu stále otázka o tej inklúzii a pre mňa inklúzia je, alebo pre nás je inklúzia aj to, že žiaci, talenty môžu prezentovať svoje veci, ktoré vznikajú počas štúdia na stredných školách. Festival ponúka priestor najmä študentom, ktorí majú možnosť prezentovať svoje vedomosti a talenty, vymieňať si skúsenosti a načerpať inšpiráciu od ostatných účastníkov. Podujatie je však otvorené nielen pre mladých ľudí, ale aj pre pedagógov, zamestnancov či všetkých, ktorí túžia po osobnom a profesijnom rozvoji. Čo ste teda dnes v rámci tohto festivalu odprezentovali pre verejnosť? No, my sme odprezentovali teda náš produkt, na vývoji ktorom sa podieláme už teda viac ako rok. A je to teda prírodný peeling z kávovej usadeniny. Prezentoval som vlastne tady svoju tvorbu. Jedná sa o motocykel s dvojvalcovým motorem Java Pioneer a je to vlastne kompletná výroba. Tak je to teda startup, ktorý je aplikácia a slúži vlastne na spoločnú správu financií a je to také inovačné riešenie oproti konkurentom, ktorí už sú. Cieľom festivalu je ukázať, že vzdelávanie a získavanie nových zručností má význam v každom veku. Organizátori veria, že týždeň plný aktivít prinesie účastníkom nové nápady, motiváciu a podporí ich chuť ďalej sa rozvíjať. A určite nás oslovilo to, že sú tu presne takéto týmy ako práve my. Takže zároveň sa môžeme inšpirovať ostatných, ako to robia oni a kde sú zainteresovaní a zároveň networking. Je to zaujímavé vidieť takéto niečo a pokiaľ to vidia aj ostatní, tak je to dobré. Z môjho pohľadu je to veľmi dobrá vec, aby verejnosť vnímala, že máme talenty na Slovensku, máme veľmi dobré talenty. Teraz som si pozrel jeden z tých talentov, ktorá ma veľmi oslovila a myslím, že tu budú dneska prezentovať celé do obedie veľmi zaujímavé príspevky, takže je to pre mňa také zadozučinenie, že tí žiaci majú záujem. Pre TVR Valeria Konevých.